Ale pamätám si jeden zážitok zo Singapúru a tam ten bazén. Áno, áno. Ježiš, Martuška, to nehovor. Nevadí, nevadí. A sme tam sedeli a teda akože sme sa pozerali na ten Singapúr, bolo to úžasné a tak sme popíjali, rozprávali a zrazu prišla taká slečna, taká mladučka, pekná a hovorí, že prepačte, ja vás počujem, že hovoríte slovensky, ja som Slovenka. Tam som ako letuška a hrozne by som sa chcela s vami odfotiť zo Zuzkou. Mohla by som. Tak ja som automaticky už vstala a idem a ona sa na mňa pozrie, že tak aj mamička sa môže odfotiť. A tak som prišla k cére. To je milé. To je pekné.